Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a dneska máme na predstavenie zasa ďalšie, samozrejme, plne elektrické auto. V tomto prípade, už to vidíte, je to Audi Q4 e-tron. V tomto prípade konkrétne označenie je Q4 e-tron 35. Je to vo verzii S-Line, takže taká športovejšia výbava. No a hneď prvé, čo vám chcem povedať, je, že toto je už tretie auto z koncernu Volkswagen, ktoré je v podstate, čo sa týka motora a kapacity batérie, možno aj dojazdu, prakticky rovnaké. Je to niečo ako Enyaq, je to niečo ako Volkswagen ID. Takže prečo si kúpiť Audi? Rozmýšľal som nad tým a prišiel som na to. Toto je auto, ktoré je robené na prémiovosť. Toto je prémiové elektrické auto, v tomto prípade také ako keby SUVčko. Jednoducho kúpi si ho niekto, kto vyznáva kvalitné materiály, veľmi dobré spracovanie a super infotainment. Vy si pamätáte, ešte som mal, tak povediac, dospelý, plnohodnotný e-tron od Audi a to bolo obrovské auto. Myslím, že sme vtedy išli do Piešťan a testovali sme, ako je to s dojazdom a bolo to veľmi dobre. A toto je taký menší e-tron. Keď sa na to človek pozrie, a ak si tak vybavujem ten plnohodnotný veľký e-tron, tak on mal ďaleko väčšiu túto prednú časť. V tomto prípade je to menšie, celé auto je potom také kompaktnejšie, krátke previsy, ale dlhý rázvor. Skúsime to. Raz, dva a voláčo. Nápravy sú od seba dostatočne veľmi ďaleko vzdialené a to pre vás znamená jediné. Vnútri je naozaj veľa miesta. Aby sme dokončili celú tú prehliadku auta, tak sa musíme pozrieť aj na tú zadnú stranu. Ohromne sa mi páčia tieto zadné svetlá. To je veľmi podobné, ako to bolo na plnohodnotnom e-trone, ale je to tak trocha viacej rozdelené tentoraz na segmenty. Tu je jasné označenie, takže Q4, to je tu, 35 e-tron. Okrem toho, že máme verziu takúto SUVčkovú, to znamená bez ďalších nejakých prívlastkov, tak máme aj verziu, ktorá sa volá Sportline. Tá je trocha iná, popravde tá sa mi viacej páči, podľa toho, ako som pozeral videá a fotografie, pretože to naklonenie vzadu je také športovejšie, ostrejšie. Tu je potom taká krásna lišta, aby to malo pekný prítlak. A zdá sa mi, že toho miesta vo vnútri je stále dobre veľa, aj pri tej verzii Sportline. Takže ak by som ja premýšľal, tak by to bolo pravdepodobne niekde okolo toho Sportlineu a chcel by som, však o tom si povieme, nie 35-ku, ale 40-ku. Teraz vám poviem, aké sú rozdiely medzi jednotlivými Q4 e-tronami, aby ste si vybrali ten pravý. Prirodzene, pozrieme sa dovnútra. Tak, a medáte sa, keď som to hovoril o tom rázvore? Tuto je v praxi. To znamená, zatvorím to a všimnite si, koľko ja mám miesta na celú dlaň takto pesť zavretú. A to nie je všetko. Tá pesť je ešte aj tu hore. To znamená, že mám tu naozaj dostatočne veľa miesta. Keď to potrebujem nosiť niekoho vysokého tu vzadu, tak potom áno, táto verzia. Ale toto miesto tu vzadu, v podstate je to luxusná limuzína. No, takže skúsime si, ako je to miesto vzadu. No, fajn, dobré sedenie, ono si môžete kadečo povyberať, či je to koža, koženka, alebo dokonca textil už, aké máte peniažky, podľa toho sa vyberiete. Toto sa mi tak páči menej, pretože toto je taký tvrdený plast, no je to miesto vzadu, tak nebudeme tu nejako hýriť, ale čo sa mi veľmi páči, je multimediálna výbava Sonos. To je ponovom značka, ktorú používa Audi pri nie takých drahých autách, inak by použil tých najprémiovejších Bang & Olufsen. No a tuto vidno naplno, aký je rozdiel medzi Škodovkou, Volkswagenom a Audi. Vidím to na prvý pohľad. Tie budíky predo mnou, tak to má vyzerať. To, čo tam dal Volkswagen a Enyaq, pamätáte sa na niektoré videá, kde som to ukazoval, a to dokonca aj pri GTX verzii, v prípade ID, Volkswagen ID, je také, na mňa také jednoduché, ale toto je ono. Takto si to chcem presne ponastavovať a chcem mať takýto široký pohľad na to. Samozrejme, tento displej môže byť 10, 11, 12 palcový, jednak zobrazuje cúvaciu kameru, čo je super. Prišiel som na to, že ja už cúvať neviem bez cúvacej kamery, no, mám samé moderné auta. Ale okrem toho je to plne multimediálny systém, takže mám rádio, média, telefón, navigácia, vozidlo. Čo potrebujem, to si ponastavujem, pekne je to, reaguje hneď na prvý dotyk a zároveň je možné prepojiť aj s mobilnou aplikáciou My Audi. Celkové to sedenie, super, a čo chcem zvlášť zdôrazniť, to sa mi ohromne páči, je tento sploštený volant. Pretože
akurát vidíte jednak na tie budíky pred vami, ale zároveň nič vám neprekáža. Keď pozeráte smerom dopredu, tak vidíte presne to, čo potrebujete. Jednoducho je to také fajn, takto by som si to aj vybral a veľmi dobre sa drží. Prvky na nastavenie klimatizácie, no ak poznáte Audi, tak to je proste klasika u nich, ale toto je. Toto je novinka, tak pozrite sa, ako je to pekne vyhotovené. Výborné, by som povedal. Jednoducho potlačíte, idete dopredu. Tak ideme dopredu. Ideme cúvať. Jednoducho nič iné nemusíte nastavovať, len to, čo potrebujete. Tak, dáme do N-ka. Dáme preč. A veľmi dobré je, že mám tu aj systém, ktorý umožňuje ďalej ponastavovať všetky možnosti. Veľmi sa mi páči možnosť Drive Select. Tam mám ďalšie možnosti, ako bude auto jazdiť, aký je režim jazdy. Či je to robené na nízku spotrebu, na komfort, na dynamiku, alebo individuálne si to nastaviť. No a to najútejšie, samozrejme jazda. Výborné je, že nepotrebujete ho nejakým spôsobom štartovať. Sadnete a idete. Zaradíte rýchlosť a znova odídete, čo je super. Tie jazdné vlastnosti, no je to 35 Q4 e-tron 35. Ja by som chcel 40, pretože ono to cítiť. Už keď naozaj potrebujete výkon, keď chcete niekoho predbehnúť, tak to cítiť, že to není teda tých 150 kW, čo by som ja celkom zobral. A že by to bolo teda naozaj trocha silnejšie. To by som určite chcel. A zároveň, ak teda niečo vyčítať, tak potom to, že nemám dobrý pocit z toho, že ako sú nastavené tie brzdy. Myslím si, že by to chcelo, aby to brzdilo troška viacej agresívnejšie, pretože to auto je na tieto brzdy asi ťažké. Na to treba dávať pozor. Samozrejme, hneď si na to zvyknete, nie je s tým žiaden problém, len aby ste vedeli, že treba na to dávať pozor. Vždycky treba dávať pozor, ale tu chcem na to upozorniť. Pohodlná jazda, to super. Miesta na rozdávanie a koľko len chcete. Komfort. A vybaviť si môžete naozaj, čo len chcete. To môže byť drevená časť, v tomto prípade na miesto hliníku tu vpredu. Rovnako tie sedadlá si môžete prispôsobiť, ako len vy chcete. To môže byť koža, koženka, textil, to čo chcete. Chcete šetriť zvieratka, budete šetriť zvieratka. Kopu miesta vzadu. Veľmi dobre urobené auto. Jasne odlíšiteľné od trojice Škoda Enyaq a Volkswagen ID. Je to jasný rukopis Audi z Ingolstadtu, to tu vidím všade. Oni zobrali proste ten základ, ale nechali tu infotainment taký, ako má byť a to sa mi sakra páči. Je to dobré auto, veľmi dobré auto, tak by som to povedal. A tá šírka možností výberu je ohromná. To znamená, že tu si môžem navyberať, čo len chcem a uspôsobiť si to auto presne podľa seba. A to je podľa mňa základ tohoto všetkého. Myslím si, že má miesto na trhu aj popri autách typu Volkswagen, typu Škoda, pretože je to jasne odlišiteľné zvonka a takisto aj znútra. Samotné jazdné vlastnosti, no ako, ak to zoberiem, že je to auto prevažne do mesta, nemám žiaden problém. Ak to chcem zobrať ako auto, ktoré je určené jednoznačne na medzimestskú premávku, a to už dneska sa dá samozrejme, tak v tom prípade 40 a vyššie. 45, možno tá 50. Nabíjanie, no je tu zabudovaná 11 kW trojfázová nabíjačka. Môžete si doma nabíjať, ideálny spôsob nabíjania je doma na svojom vlastnom wallboxe. Samozrejme Audi ponúka riešenia, ak chcete od nich, môžete si zobrať spolu s autom. Na rýchlo nabíjačke, no v prípade tých vyšších modelov nabíjete, aj v tomto prípade nabíjete, no môžete s tým počítať, že 50 minút trebárs strávite na rýchlo nabíjačke a hotovo. V prípade toho wallboxu za nejakých 6 hodín ste nabití. Není problém. Každý deň jazdíte a večer prídete domov a nabijete si. Sľúbil som, že vám poviem, ako je to s tými verziami, takže ideme na to. Veľmi dobre spracovaná stránka audi.sk, tu nájdete všetko. A začíname. Takže základ, to čo máme. Q4 35 e-tron 45 430 eur. A to znamená 125 kW výkon motora, špičkový, to je na pár sekúnd. Trvalý výkon 70 kW. To je, platí prakticky vždycky. V tomto prípade teda zaplatíme 45 430 eur. Chcem viacej? Chcem niečo
Ešte silnejšie, 150 kW motor, to znamená Q440 e-tron. To by bola moja voľba, v tomto prípade zaplatíme 51 450 eur. Ešte chcem viacej, OK. Q445 e-tron Quattro. Quattro, to znamená pohon 4x4. Tie predchádzajúce verzie boli vždycky zadnokolky, takže chcem už poriadne auto, 195 kW špičkový výkon, v tomto prípade cena 55 790 eur. Chcem úplne najviacej, čo sa dá v prípade tejto karosárskej verzie. Je to Q450 e-tron Quattro, taký komplikovanejší názov. 58 000 rovných, 220 kW výkon motora, s tým budete určite spokojní. Toto sú verzie bežné, Q4 e-tron, okrem toho existuje verzia Sportback, tá vyzerá tak krajšie, športovejšie. Fakt dobre spracovaná stránka. Chcete ešte ďalšie údaje? Na jeden pohľad to máte pred sebou zvýraznené, takže teraz tu vidíme jednotlivé názvy, to znamená 35 e-tron až 50 e-tron Quattro. Vidíme výkon batérie, rovnako ako je to s výkonom, krútiacím momentom. Môžete mať výkon tej batérie alebo kapacitu batérie od 52 kWh až do 77 a pritom hovorím o využiteľnej kapacite batérie. Rovnako ako je to so spotrebou a posledný stĺpec je venovaný cenám. To vás určite bude zaujímať. 3000 eur je ešte navyše bonus, takže treba odčítať 3000 eur od tohto stĺpiku. A navyše v rámci bonusu dostanete ešte aj nabíjaciu kartu na 15 000 km zadarmo. No pozrieme sa aj na užitočné vlastnosti. Slováci podľa mňa oceňujú to, aby mohli to auto využívať veľmi univerzálne a to znamená aj preniesť nejaké veci. Takže sú tu nejaké naše filmárske pomôcky. 520 litrov je v tomto prípade a to sa počíta po toto plato. Ďalej to môžete samozrejme rozširovať, to znamená, že chcete viacej, nie je problém. Dáme dole a zväčšíme na nejakých, neviem presne, 1500 litrov, jednoducho fakt veľa. A podstatné je, že až dozadu je tá plocha taká vysoká, takže vezmete zo sebou aj nejaké skrine, no proste nejaké veľké predmety. Pamätáte sa ešte, ako to bolo s tým e-tronom plnohodnotným? Ak si ja dobre pamätám, tak tu vpredu, bol aj nejaký ďalší priestor. Pamätáte sa? Tam sa dal dať nabíjací kábel. Tak uvidíme. Tu nie je nič. Takže nová platforma MEB urobila alebo spôsobila to, že tu už taký ten rozmerný priestor, kde by som si dal ten nabíjací kábel, nie je, ale nevadí. Tých 520 litrov vzadu im bude stačiť. No a sami vidíte, že to má parádny ride. To znamená, že ja mám veľkú možnosť navigácie v rámci mesta. Toto využijete i hneď, pretože takýto ride nebýváva. Obyčajne s tým bojujem a s týmto autom teda vôbec nie. To znamená, tu sa dostanem presne tam, kam potrebujem. No a špecialita, sledujte vozidlo, osvetlenie, vonkajšie osvetlenie, digitálne svetelné obrysy. A vy si fakt môžete nastaviť, ako vpredu budú jednotlivé segmenty na vašich svetlometoch svietiť. Takže pekne si v podstate personalizujete vaše auto. Q4 e-tron je na prvý pohľad rozpoznateľný, že je to naozaj elektrické auto. Stále ostala takáto majestátna predná čelná maska. Osobne som videl aj verzie, ktoré to mali také striebornej farbe a to sa mi viacej páči ešte, ale v tomto prípade je úplne zaslepená. To znamená, je to robené na koeficient odporu vzduchu, aby to bolo čo najplynulejšie. Jednoducho tento auto je robené na dojazd, na to, aby mohlo plachtiť. Dojazd v tomto prípade podľa VLTP je 315 až 345 km. Pri mojich skúškach možno povedať, že na 300 km sa môžete spoľahnúť. Takže je to také auto hlavne do mesta. No, tak videli ste. Myslím si, že v Ingolštate urobili presne to, čo mali urobiť. Zobrali firemnú platformu, dali do toho taký istý motor, takú istú batériu, ale nechali si svoju skúsenosť, svoj heritage, svoju históriu. Dali sem správny infotainment. Postavili to tak, aby to bolo auto luxusné, aby ste sa do ňoho zamilovali na prvý pohľad. Toto je Audi Q4 e-tron. A môžete si vybrať, čo potrebujete. Silnejší motor, lepšie nabíjanie. Ja by som prijal ešte viacej možností tých prémiových materiálov, ak to teda má byť takto ladené. To je všetko, poznáte to. Ak sa vám video páčilo, dajte like, to nám pomôže, vám to neublíži. A celkové si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je všetko, majte sa pekne a dovidenia!